Čo znamená názov Metalinda? Či sa Paľo Drápak vráti späť do kapely? A v čom sa zmenil život Maťovi Ďurindovi? Vašu zvedavosť dlho trápiť nebudeme. Známa slovenská skupina Metalinda nedávno oslávila krásne 25. výročie. Pri tejto príležitosti sa aj krstilo, a tak sa fanúšikovia tejto kapely môžu tešiť na prekvapenie. Sme vydali 14. album, kde sa nachádza kompletná vzorka pesniček od skupiny Metalinda od 1. až po 13. album, ale objavil sa tam aj jeden bonus track, alebo jedna zvláštna pesnička, ktorú s nami naspieval Jožo Ráš z Elánu. A ja si túto pesničku veľmi cením. A ešte si cením strašne to, že Jožo Ráš s nami naspieva, lebo on takéto veci vôbec nerobí. Keďže Jožo Ráš takéto veci nerobí, zistili sme, čo ho presvedčilo a či sa dlho rozhodoval. Ja môžem spievať len to, s čím súhlasím. Keď nesúhlasím, tak to neviem zaspievať. Metalinda. Skôr ako chlapci tento názov vymysleli, netušili, čo znamená. Jednoznačne ale v ich rokovej mysli evokoval ženské pokolenie. Takže, ako tento názov vznikol? My sme tento názov vymysleli medzi 1. a 12. poschodím s našim spevákom Dušanom Horeckým. Sme to odvodili z jedného príboru, ktorý mal predtým názov, že Linda, a my že budeme sa volať Metalinda. Keď sme natáčali videoklip v pesničke Maj Maj v Španielsku, tak oni sa nás pýtali colníci, že ako sa volá, že čo sme za kapelu. Lebo my sme chodili s nástrojami, my sme tam natočili videoklip a tak, a my že Metalinda. Tak hneď vedeli, o čom je reč, lebo Metalinda po španielsky znamená pekný cieľ. Slávnostný večer si nenechala ujsť Petra Bernasovská s manželom, ktorého všetci poznáme pod prezývkou Mravec. Nám Metalinda hrala svadobný pochod. Po znení tejto informácie sa Petre na tvári objavil prekvapivý pohľad a nastalo ticho. Až napokon Mravec opäť prehovoril. Ja som to teraz vymyslel. Ja rozmýšľam, že na čo som zabudla v našom živote také podstatné. Nie, ale keď si dala túto grimasu, tak som musel priznať, lebo keby si povedala, že... 14. album kapely Metalinda pokrstil Maťo Ďurinda. To, že bude krstiť, sa dozvedel 5 minút pred samotným krstom. Takto Milo okomentoval zamieňanie názvov skupiny Metalinda s Tublatankou. Si zrazu fanúšikovia rokovej scény častokrát mylili kapelu Tublatanka a Metalinda, čo je úplne trestné, a za to dávam veľké čierne body, pretože sme úplne rozličné kapely. A teraz pozorne počúvajte. Takže priatelia, ja som dneska krstný otec. Ja pokrstím toto CDčko. 25 rokov Tublatanky, jedna 23 roky videl. 23 rokov vylelia sa medzi Metalindou a Tublatankou. Už to prišlo aj na mňa, priateľ. Áno, aj Maťo zamenil názov svojej Tublatanky s Metalindou. A v ten večer nebol sám. Mravec, ktorý počas rozhovoru ospevoval skupinu Metalinda, sa tiež pomýlil. To znamená, že Tublat... Mravec si to uvedomil ešte skôr, ako slovo Tublatanka stihol dopovedať, takže na budúce si už názov skupiny nestihne ani len zameniť. Počas krstu niekoľkokrát zaznelo, že by sa spevák Paľo Drápak mal vrátiť do kapely. Čo on na to? Miesto v Metalinde teraz patrí Romanovi Čiefovi a myslím si, že právo mu to patrí, je to dobrý spevák. A myslím si, že v Metalinde zastane moje miesto bez problémov. Nejaký návrat už asi zrejme nie. 25. výročie Metalindy nás inšpirovalo k tomu, aby sme od našich prominentov zistili, ako vnímali svet v 25-ke a ako ho vnímajú teraz. No, Mravcovi sa tak zmenil svet, veľmi sa mu zmenil, lebo už teraz musí doma upratovať a variť. Keď som mal 25 rokov, to už bolo dosť dávno, bol som slobodný, doma som sedel a skladal som pesničky na gitare a život ma strašne bavil, mal som veľkú partiu, každý večer som povymetal všetky bratislavské pivárne, vinárne, mal som proste úplne frívolný život, tak ako každý 25-ročný. Chlapec. Dnes musela nastúpiť samozrejme zodpovednosť, pretože som otcom dieťaťa. Tu je niekoľko odkazov pre skupinu Metalinda k jej 25-ke. Peťo a Metalinda, ja vám prajem veľa úspechov a ďalších minimálne 50 rokov ešte účinkovania na scéne, aj keď je to ťažké bez toho Paľa Drápaka, ja viem, ale vy to zvládnete. Želám vám nesmrteľné hity. Krátko a výstižne. Peťko, keď už sa vám nesplnilo to, že ste nám mohli hrať svadobný pochod, tak vám prajem, aby ste nám prišli zahrať na zlatú svadbu. Haló, Metalinda,
Tak teda chalani, ja vám želám 25 rockov, veľa šťastia, zdravia, aby ste vydržali ešte strašne veľa na scéne. A moje želanie, aby sa kapela dala naspäť dokopy s Palom Drapákom, pretože Palo Drapák veľmi chýba Metalinde. Tak aby im to vydržalo ešte 25 rokov a aby to nevzdávali, lebo základ je vydržať, to je aj na nás vidno, že kto vydrží, ten je spasený. Chcem im popriať veľa úspechov, samozrejme veľa zdravia, čo je hlavné. A samozrejme nezabudnem dodať aj to, že im prajem veľa tých ladivých, milých tónov, ktoré sa ľuďom páčia.